aktívnym mladým ľuďom hľadáme niečo perspektívne. No, tak. Áno, aby sme boli pripravení do budúcna, keď sa náhodou rozrastieme. Sa hodí väčší byt. Keďže toto je dvojizbový, chceme väčší, upravme to na nejaké metre štvorcové. Tak minimálne tých 80. A hlavne, ak bola tá terasa, alebo taký nejaký balkón, alebo niečo väčšie. Napríklad v Prievidzi. Tak do 15-20 minút maximálne autom. Aký je váš rozpočet? 250 000. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.